Takže vás po prestávke vítam znova na konferencii Slovensko 25. Príbehy, ktoré menia Slovensko, pokračujú. Tentokrát medzi nami privítame Eduarda Fila. Edo pôsobí ako vedúci kresťanského spoločenstva v Trenčine, je ženatý, má manželku a jedného syna a zároveň je vedúcim, vedie projekty ako kresťan v politike či líderskú animatorskú školu. Poprosím Eda, aby prišiel medzi nás. Vítam ťa, Edo. Ahoj, Marika. Edo, o tebe som ešte nepovedala, že si pôsobíš v komunálnej politike, že si od roku 2004 poslancom u vás. 2014, pardon, to by bolo veľmi skoro, 2004, to by ešte asi si nestihol. Edo, mňa veľmi zaujíma, ako to vnímaš. Vy ste sa spolu so svojimi priateľmi zo spoločenstva dostali takýmto spôsobom, že ľudia si vás teraz zvolili do politiky. Ako to vnímaš, že vy ako mladí ľudia zrazu máte možnosť ovplyvniť dianie vo vašom meste? Ďakujem za túto otázku. Znova ju rozoberiem viacej v prezentácii. U nás vo farnosti sme sa dostali 5, ako sa neskôr k tomu dostanem. A najmladší z nich, alebo z tých našich priateľov, ktorý sa stal komunálnym poslancom, má 20 rokov a je tu niekde medzi nami. Ale minulý rok sme videli naozaj na Slovensku vo viacerých spoločenstvách a farnostiach tú túžbu zapájať sa do komunálnej politiky a najmä pri mladej generácii. Čiže naozaj tento priestor tu vzniká. A zároveň je to veľká zodpovednosť, keď človek vstúpi do vecí verejných a začne ovplyvňovať veci. Tak ďakujem, ja verím, že sa dozvieme viac. Takže Eduard Filo a téma politika na dosah ruky. Ďakujem pekne. Tak verím, že ste si oddychli a že ste trochu cez prestávku vyventilovali myšlienky a spoznali možno ďalších ľudí a možno už ste si vymenili aj nejaké kontakty pre prípadnú spoluprácu alebo ste sa inšpirovali našimi partnerskými organizáciami, ktorí robia naozaj mnoho vecí a z rôzneho súdka, z rôznych oblastí. A že znova teraz v tomto bloku môžeme sa pustiť do príbehov, ktoré sa dejú na Slovensku a ktoré reálne ovplyvňujú dianie Slovenska a vývoj Slovenska. Čiže moja téma je politika na dosah ruky a môjim cieľom je počas tejto témy vám priblížiť dve veci. Urobiť politiku blízkou, lebo mám stále taký pocit, že pre nás kresťanov a možno aj pre mnohých ľudí na Slovensku je politika stále nejakou vzdialenou vecou a nejakým strašiakom a pomaly sa bojíme vysloviť meno politika alebo politik a o to viac ešte nejaký kresťanský politik. A druhým cieľom je vás povzbudiť k angažovanosti, respektíve zamyslieť sa, kto z môjho okolia, kto z mojej farnosti je povolaný Bohom a má na to dary, talenty a schopnosti, aby mohol vstupovať do politiky na nejakej úrovni. Keď sa povie politika, teraz úplne 10 sekúnd, čo ti napadne? Čo vám napadne, keď sa povie politika? Keď sme rozbiehali projekt Adoptuj si politika a boli sme naživo v jednom rádiu kresťanskom, tak tam bol priestor aj na kladenie otázok. A z tých 10 otázok alebo nejakých pripomienok bolo asi 8 ľudí, kresťanov, ktorí nám pomaly, že nie až vynadali, že čo sa staráte do politiky, že dajte ruky od toho preč, politika je špinavá, robte si tam svoj tretí sektor, dobrovoľníctvo, starajte sa o mladých a to robíme a to máme radi, ale videli sme priestor aj v našom kresťanskom svete, že politika je stále takou neznámou a že ako kresťania možno máme častokrát falošný alebo zlý alebo zdeformovaný postoj voči politike. A to nás tak dobre inšpirovalo práve v tom rádiu, že keď mnoho kresťanov nám hovorilo, že nerobte tie veci, nestarajte sa do toho, nechajte politiku politikou, tak sme sa začali zamýšľať a povedali sme si, že musíme robiť niečo, aby kresťania pochopili, že aký máme mať postoj voči politike. A preto vznikol aj projekt Kresťan v politike, ktorý možno viacerí poznáte. Čiže mienka ľudí, a častokrát kresťanov o politike je to, že je špinavá. Ďalšia mienka je o tom, že je to len korupcia, že možno každý týždeň čítame na denníkoch a týždenníkoch a na internete, že aké ďalšie kauzy sa prevalili v politike a že znova sa preprali milióny a miliardy eur. Ďalšia mienka o politike a častokrát aj nás, kresťanov, je to, že je to len nejaký biznis, že ľudia tam idú pre peniaze,
že stanem sa politikom, aby som mohol zarábať 3 000 eur mesačne, alebo stanem sa politikom preto, aby som mohol dohodiť svojim známym nejaké kšefty. V poslednej dobe sa tak častokrát hovorilo o schránkových firmách a často sa to znova spája s politikou a tá predstava, ktorá sa vytvára v ľuďoch, je znova o tom, že je to o nejakých kamarátstvách medzi politikmi a biznismenmi a že znova tá korupcia narastá. Častokrát sa stretáme s tým, že je tu nejaká skepsa, je tu nejaká beznádej, že na Slovensku už to nemôže byť lepšie. Že zdá sa nám, ako keby tá politika je nedobytná vec, že to už sa nedá napraviť, že pravica je možno roztrieštená a vládna strana robí veci, ktoré robí. A zdá sa nám tá beznádej ako obrovská. Ale ak sme kresťania a chápeme, že máme nekonečného Boha, tak musíme pochopiť, že je tu nejaká nádej. A že politika bude dovtedy taká, akí ľudia tam budú. Ak ju nazývame špinavou, tak niečo o tom svedčí, že sú tam ľudia, ktorí možno nehrajú úplne fér a ktorí sú tam kvôli iným zámerom. A posledná vec, ktorú máme ako mienku o politike, že je to všetko o intrigách, že s politikom sa ani nestretnem, lebo mám strach, že ma využije, alebo že si použije veci pre nejaký svoj zámer. A to bolo to negatívne. To boli tie veci, ktoré možno máme v hlavách, alebo keď sa rozprávame, častokrát aj vo farnosti, na spoločenstvách, alebo medzi sebou, tak tieto témy sa spájajú s politikou. Ale ja by som sa chcel pozrieť na to, čo je Boží zámer s politikou, respektíve čo na to hovorí cirkev. A keď som si googlil nejakú definíciu politiky, tak jedna z vecí bolo to, že je to správa vecí verejných. Keď sa zamýšľam, že čo Boh hovorí o politike, respektíve pri stvorení sveta, tak hovorí, že choďte a správujte zem, že buďte správcami, že my, kresťania, sme na tejto zemi ako správcami. Že my sme tu neni poslaní na to, aby sme otročili a robili len veci, ktoré musíme a chodili so sklonenou hlavou a boli len nejakou odpoveďou na zajtrajšok, ale že my máme správovať. Že Boh nám dal túto zem, Boh nám dal naše Slovensko, tvoje mesto, tvoju farnosť, aby si bol múdrym správcom. A častokrát sa to dá urobiť cez politiku. Sociálna náuka cirkvi hovorí, že politika je jedna z najväčších foriem činorodej lásky. Keď som to počul prvýkrát, tak som skoro odpadol. Že politika je prejavom činorodej lásky. A to nám úplne mení zmýšľanie. Že už to není len o korupcii a kšeftoch a biznise, ale že politika v tom prvotnom zámere, ktorý má Boh vo svojom srdci, je to, že je to jedna z najväčších foriem činorodej lásky. Ak chceš byť kresťan, ktorý bude rozdávať lásku, ak chceš byť kresťan, ktorý bude robiť skutky lásky, tak vstup do politiky a budeš robiť činorodú lásku. Má slúžiť pre spoločné dobro. Máme hľadať, ako spoločne môžeme robiť veci lepšími. V poslednej dobe mám takú obľúbenú vetu, že keď z niekoho spoznám nového alebo z nejakej partnerskej organizácie, alebo aj teraz sme boli v Nemecku a veľa sme tak rozprávali s viacerými organizáciami a tá veta je, že poďme spolu spraviť niečo dobré. Že poďme spraviť spolu niečo dobré. Chcete robiť dobré veci? Je to vo vašom srdci? Že keď sa modlíte a pozeráte na Boha, tak Boh vám nedáva, že poď urobiť nejakú zákernú vec alebo nejaký kšeft, ale že Boh dáva do tvojho srdca, že premenia tvoje srdce k tomu, aby si robil dobré veci. A spoločne to môžeme. A preto sú tu aj naši partneri a ďalší ľudia z organizácií a vy, lebo spoločne môžeme spraviť niečo dobré. A pápež František hovorí, že je našou povinnosťou sa angažovať v politike. Ak ti to ešte nikto nepovedal, tak ti to dnes hovoríme, že je tvojou povinnosťou sa angažovať. Už hociakým spôsobom, či už len sa zaujímať, alebo študovať, alebo čítať, čo sa deje v dianí, alebo sa priamo angažovať. Čiže dnes ti hovoríme, že je povinnosťou nás, kresťanov, angažovať sa v politike. A poslednú bod som dal, že v konečnom alebo v neposlednom rade by mala byť politika o tom, že chceme zjaviť srdce kráľa. Že ak je politika správa veci verejných, ak máme vplyv, ak máme nejakú moc v tom správnom slova zmysle a nejaký dosah, a ak si uvedomujem svoju bázeň pred Bohom a ja nechám svoje srdce použiť Bohom, tak by som mal odrážať otcové srdce ako kráľa, ako správcu a žiť a zrealizovať to tu na zemi. A v druhej polovici vám chcem povedať to, čo sa podarilo nám v Trenčíne. Keď sme tieto všetky veci si prešli, to, čo som hovoril doteraz a aj cez projekt Kresťan v politike sme sa veľa zamýšľali, tak som si povedal, že
dobre, robil som doteraz semináre o tom a až tak som politike nerozumel a nevedel som sa v nej orientovať, tak je možno čas, aby sme to, čo aj hlásame a vyučovali sme na seminároch a na škole Kresťan v politike, aby sme aj reálne to vyskúšali. A tak sme si povedali 2 mesiace pred komunálnymi voľbami v našej farnosti, v Trenčíne na juhu, že to skúsime. A tak sme sa dali dokopy 6 chlapí z farnosti, od 20-ročného až po 70-ročného a z nášho spoločenstva, z manželackých spoločenstiev. A povedali sme si, že to vyskúšame, že nič za to nedáme, že fungujeme vo farnosti už 5 rokov, niektorí 10 rokov, ľudia nás poznajú, že chceme reprezentovať tú našu kresťanskú komunitu, čo je asi 3000 ľudí na našom 20 000 sídlisku a že pôjdeme do toho. A zo 6 sme sa tam dostali 5. A 5 sme sa dostali zo 6, to znamená, že v našom obvode je teraz 5 kresťanských poslancov zo 7 a na našom sídlisku. 5 zo 7, to už je tá väčšina, ktorá môže rozhodnúť o tom, kde pôjdu peniaze, na aké škôlky, na aké ihriska. Môžeme hovoriť o tom, ako zlepšovať veci na našom sídlisku. A samozrejme, že tí ďalší 2 sú veľmi takí naklonení, už im nič iné ani nezostáva, ale naozaj veľa spolu rozprávame, komunikujeme a je to také spoločné dielo. A je to skvelý pocit, keď zrazu na sídlisku, v ktorom si vyrastal 25 rokov a máš to sídlisko vo svojom srdci, zrazu, a nikdy som nepozeral na politiku, že by som v tom niečo mohol robiť, a zrazu to vyjde a ty reálne môžeš ovplyvňovať veci. A nie ako sám, ale ako tým, že sme tam 5. Že vždy, keď sa stretneme a plánujeme veci, tak sú spoločne modlíme a pýtame sa Boha, že ako múdro, efektívne robiť veci, aby sme neboli na pohoršenie, ale na požehnanie. V celkovom tom komplexe nášho mesta, 25-členného zastupiteľstva, sme 1/5. 1/5 praktizujúcich kresťanov. A sú tam aj ďalší kresťania, ale my sme 1/5 z celkového zastupiteľstva. A máme veľkú váhu a môžeme veľa rozprávať. A ja sa teším, že dnes príde aj náš primátor a som veľmi na ňo hrdý. A on je tiež praktizujúci kresťan. A vždy, keď sa stretneme spolu s primátorom, tak sa modlíme, žehnáme mu, žehnáme mestu a pýta sa nás veci, ako my vidíme veci, ako vidíme strategické veci a môžeme spoločne kreovať veci v krajskom meste. A som z toho úplne nadšený. A zo 6 komisí máme 2 predsedov komisí, tých takých najväčších komisí, finančnej komisii, cez ktorú ide úplne že všetko, a potom školskej komisie. A doteraz už sme schválili 2 cirkevné škôlky, ktoré začnú od septembra. A ďalších 5 členov je v ďalších komisiách. Čiže informácie, ktoré sa krejú v komisiách a kde idú odporúčania, tak máme všetko z prvej ruky a ako tým, keď to dáme dokopy, tak môžeme naozaj kreovať a múdro rozmýšľať, ako budeme hlasovať a ako pôjdu veci dopredu. Teraz by som vám chcel vydať taký počet, že čo sa nám podarilo za pol roka spraviť. Za pol roka nováčikom v komunálnej politike. Hneď na začiatku, keď sa tvoril rozpočet, tak sme navýšili o 60 000 eur financie na detské ihriska, na opravu ihrisk. Povedali sme, že ak môže ísť 400 000 eur na hokej, Dukla sa trochu rozbieha ešte len, fotbal je na tom lepšie, ale že ak môže ísť 400 000 eur na hokej, tak nepôjde 20 000 eur na detské ihriska. A navýšili sme to o 60 000 a všetci s tým súhlasili. A je to systémová vec a chceme to každým rokom tlačiť, aby sa to viac nabalovalo, aby viac peňazí mohlo ísť a do tejto oblasti, lebo naše sídlisko je naozaj veľa mladých rodín, mamiček s deťmi chodia po ihriskách. Pred 3 týždňami sme oslovili niekoľko panelákov v okolí jedného ihriska a povedali sme, že my sme poslanci, ktorých ste možno zvolili, a že poďme teraz spoločne spraviť niečo dobre pre naše sídlisko. A z mesta sme zaplatili materiál, štece a ľudia prišli, dobrovoľníci mladí aj z farnosti, ale aj z panelákov a spoločne sme natierali a rekonštruovali detské ihrisko. A lebo si uvedomujeme, že toto je tiež spôsob, ako priblížiť politiku k ľuďom. Že ľudia už nemusia vidieť len za politikou tie ťahy a to hlasovanie, ale reálne fyzické osoby, ktoré s nimi natrú ihrisko, uvaria guláš a môžu s nimi rozprávať. A chceme robiť
tak pravidelne, že takú kávu s poslancami v nedeľu raz za 2 mesiace po svätých omšiach, lebo chceme byť blízko tým ľuďom, chceme ich počúvať, chceme rozprávať a chceme spoločne hľadať tie veci, ktoré môžeme robiť spoločne. Tým, že máme veľmi šikovného odborníka v našom tíme, tak sa nám podarilo nastaviť veci na najbližšie volebné obdobie, že už teraz, za pol roka sme vyriešili veci, že ušetríme 500 000 eur. To už je celkom dobrá suma. A len tým, že aj skrze odbornosť, aj skrze múdrosť, aj skrze nejakú tímovosť sme vydobili alebo vyjednali podmienky, že za tých istých, ten istý štandard pri upratovaní a smeti a tak ďalej, sa to znížilo o 300 000 a ďalších 200 000 na sádke sa podpísal jeden dodatok. A nebyť toho, že keby hľadáme za tým, že ako my sa nabalíme alebo nejaké iné kšefty, tak toto sa nikdy nestane. Ale tým, že chceme hrať fair a že chceme hľadať to, čo je prospešné pre mesto, tak aj toto sa podarilo. Tým, že sme v školských radách, či už základných škôl alebo materských škôl, tak sa nám podarilo už teraz zrekonštruovať materské škôlky, kúpelky, WC, tam, kde chodia malí drobci. Bolo to naozaj v dezolátnom stave a sme si povedali, že takto nemôžu žiť naše deti, deti na našom sídlisku. A našli sme peniaze, ktoré pomôžu k tomu, aby sa tieto škôlky mohli zrekonštruovať. To je len pol roka a chcem to povedať nie tým, aby sme sa chválili a že čo všetko sme spravili, ale že dá sa to. Že za pol roka, keď sme sa ešte len prvých 4 mesiace orientovali, ako sa hlasuje a čo všetko sa dá a nedá. A zistili sme, že sa toho naozaj veľa nedá a že keď je mesto zadlžené, ale postupne sa na tom pracuje. Ale dajú sa nájsť veci, ako zlepšiť veci a život vo svojom meste. A teším sa, že čo je pred nami ďalšieho 3,5 roka, že to je ešte dosť dobrý čas, aby sme mohli ešte viacej veci spraviť. A ak po tejto téme máš možno ešte stále strach, alebo hovoríš, že politika pre mňa není a cesta, že politika je pre mňa ešte niečím stále vzdialeným a že musím najprv to vyštudovať alebo byť v tom nejaký profík, tak verím tomu, že ak charakterní ľudia vstúpia do politiky, ak charakterní ľudia vstúpia do oblasti, o ktorých tu budeme celý deň hovoriť, do médií, do biznisu, tak tie schopnosti a zručnosti a odbornosť sa naučíš. Že sú tu aj starší kresťania, sú tu ľudia, ktorí sú okolo teba a môžu ti odozdať to, ako to robiť. Ale verím, že tomu, čo je najdôležitejšie a na čom sa to celé zakladá, tak je charakter premenený Bohom. A Theodore Roosevelt o tom hovorí, že charakter je v dlhodobom horizonte rozhodujúcim faktorom v živote jedinca aj národa. Buduj svoje srdce a premeňaj svoju myseľ pred Bohom. Buduj svoj charakter a potom sa neboj vstúpiť do vecí. A ľudia ti budú veriť, ľudia ti budú dôverovať. A ak sa za teba postaví farnosť, kresťania, ktorí ťa poznajú, že si sa osvedčil, že robíš s deťmi, s Erkom, s mladými, s KSM alebo skauti a tak ďalej, a ľudia ťa poznajú tvoj charakter, tak ti dajú ten hlas, dajú ti aj tú dôveru a možno ti aj pomôžu zo začiatku alebo aj dlhodobo robiť veci v tvojom meste. A také posledné svedectvo, ktoré sa týka práve tohto, som v jednej rade materskej škôlky, práve tá, ktorá bola zrekonštruovaná. A sedeli sme na tej rade asi hodinu a po tej hodine prišla za mnou pani riaditeľka a hovorí, že Edo, že po 16 rokoch mám konečne dobrý pocit z poslancov. A ja sa pýtam, že prečo, že však nič špeciálne som nespravil. A ona hovorila, že dovtedy, čo tam boli poslanci, tak nemali vôbec žiadny záujem, odsedeli si to, urobili si čiarku a išli po svojom. A ja som sa spýtal možno 2 veci na škôlku, ako fungujú. Prezreli sme si škôlku a ona bola tým veľmi dotknutá a bola tým zasiahnutá, že poslanec sa dokáže zaujímať aj o takúto maličkosť. A práve toto je vec, s ktorou chcem skončiť a chcem vás inšpirovať, aby ste rozmýšľali, ako v tejto oblasti môžeme spraviť niektoré veci. Takže politika nie je niečo vzdialené, je to veľmi blízke. My ako kresťania ju potrebujeme urobiť blízkou, ukázať ľuďom a dať znova nádej, že politika nie je beznádejná, že politika nie je špinavá, ale že ako kresťania sa rozhodneme aj v tejto oblasti niečo urobiť a napraviť tú mienku, ktorá je o politike a urobiť ju v pravde tou, o ktorej Boh zamýšľal pri stvorení sveta. Ďakujem.
pracovné listy, pokračujeme. Je to vec, kde na konci dňa pri svojom zamýšľaní a nejakej takej spätnej väzbe sám voči sebe, na konci dňa budeš mať veľmi praktický návod, ako začať veci, s kým začať veci, kedy to začať robiť a akým spôsobom. Je to veľmi dobrá vec, takže snaž sa vždy tie 3 minúty intenzívne modliť sa, rozmýšľať pred Bohom, ako odpovedať na tie dané otázky. Takže moja úloha pre vás je, napíš mená aspoň 2 ľudí, ktorí by mali v tvojej obci alebo v tvojom meste vstúpiť do komunálnej politiky. Skús rozmýšľať, že kto z farnosti, mladý, starší, žena, muž, by mohol, má na to povolanie, dary, schopnosti vstúpiť do komunálnej politiky. A potom bude tvojou úlohou ho povzbudiť alebo osloviť. A možno si to aj práve ty.